Zdravím ťa, priateľu. Všetci sa zaujímame o budúcnosť, lebo tam budeme aj ty, aj ja tráviť zvyšok nášho života. A nezabúdaj, že budúce udalosti ovplyvňa v budúcnosti tvoju budúcnosť. Zaujímaš sa o neznáme, tajomné a nevysvetliteľné, lebo práve teraz, poprvýkrát ti prinášame celú pravdu o tom, čo sa v onen osudný deň stalo. Predkladáme ti všetky dôkazy založené iba na tajných výpovediach úbohých duší, ktoré prežili ten hrôzostrašný údel. Nie, priateľu, už to nemôžeme držať v tajnosti. Dokáže ale tvoje srdce zniesť desivú pravdu o vykrádačoch hrobov z vesmíru? Odbočka na Malacky. Po chvíľu sme doma. Ja, mi hovor. Sa cítim, aké by sme išli 3 roky v kuse. Som zvedavý, čo všetko mi ušlo v mojom obľúbenom seriáli. Mám pocit, jak vždy, keď idem na cesty, že odídem najlepšom. Ja sa tiež teším, keď prídem domov a rozvalím sa na gauči pred telkou a otvorím si chladené pivo. Ale ešte si počkáme. Tam pri cintoríne si dáme malú prestávku. Pri cintoríne? Ja som myslel, že sa zastavíme u vás v Motoreste, nie? Tentokrát nie. Susedovi nesiem svadobný dar. A však svadba má byť až zajtra. Viem, ale nesiem mu z Talianska vysávač aj stepovaním. A chcem mu ho dať ešte pred svadbou, aby mali čím upratať. Už sme dohodnutí, vieš? Ja, jasne, na Taliansko. Počúvaj, ty si na to Taliansko nejaký vysadený. Však aj manželku máš z Talianska. Áno, čaká ma doma s dobrou a teplou večerou. No, aj tá moja ma čaká. No, už aby sme boli doma. Rýchlo sa zbavme toho vysávača, aspoň si preťahnem ten svoj dolámaný chrbát. Aj ten môj ma bolí, odkedy robím túto prácu. Poviem ti, kamiončina, to je tvrdý chlebíček. A ja som hrdý, že som kamionista. Ale jednu vec mi vysvetlí. Prečo ty, čo máš najazdené tisícky kilometrov, si otvoril Motorest pri diaľnici? Vieš, raz som si tú prácu zvolil, tak pri nej aj ostanem. Pás asfaltu, to je môj osud. A nie je nič krajšie, ako keď šoféruješ cez pol Európy a nakoniec to odparkuješ pred vlastným Motorestom. Aj no, pre mňa za mňa jazdí si aj celý život. Ale teraz pomal. Hej, tam už je ten cintorín, kde býva ten tvoj sused. Vidíš, skoro by som ho zabudol. Ale nie, aha, veď nám idú oproti. Sú oni. Počuj, čo je hento záhadné svetlo? Neviem, ale vôbec nič nevidím. Nedokážem udržať ani volant. Prečo si dnes taký tichý?
Keď sa vrátiš z cesty, celý čas iba o nej rozprávaš. Ani telka sa vtedy nedá pozerať. A dneska do nej pozeráš, ako keby si ju videl prvýkrát. Cesta bola v poriadku. Skoro žiadne zácpy, ani kolóny na diaľnicách neboli. Len ten koniec cesty dopadol otrasne. Máš pravdu. To bolo veľké nešťastie. Nehoda priamo v cieli. Išiel som mu dať svadobný dar a miesto sobáša teraz, jeho rodina mu chystá pohreb. To všetko ten prekliatý vysavač. Prečo som mu ho musel nosiť len deň dopredu? Prečo som mu ho nemohol dať až na svadbe? Ako všetci normálni ľudia. Ale polícia povedala, že nebola tvoja vina. Ozlepilo to záhadné zvetlo cintorína. Ach, cintorín. Odkedy sa to stalo, tak sa dejú okolo neho iba same zvláštne veci. Cintorín prenechaj našemu bratovi svoju kolegu. On je policajt. Dokonca to už vyšetrujú. Vyšetrujú? Pod mojimi kolesami. Kvôli tomu prekliatému cintorínu skončili ľudia. Ľudia, ktorí zomreli. Nesmieš takto rozprávať. Neboj sa, všetko sa vyrieši. Polícia sa do toho pustí a uvidíš, že zajtra si pozrieme v televíznych novinách o úspešnom pátraní. Televízia nikdy nehovorí celú pravdu, nie veru. Ako napríklad? Pavla, mám pocit, že to svetlo nebolo zo zeme. Prečo si také niečo myslíš? V momente, keď ma ožiaril, tak som nedokázal udržať ani volant v rukách. Bolo to, ako keby ma nejaká neznáma sila úplne paralizovala. No, ja. A policii si to povedal? Áno, vyšetrovateľovi som to povedal. Ale oni mi vôbec neverili. Bolo to, ako keby som si vymýšľal. A ten mladý nadporúčik mi dokonca povedal, že o tom nemám s nikým hovoriť, ani s tebou, Pavla. To je tá najfantastickejšia vec, ako som počula. Ale hlavne pravdivá. A práve to je na najfantastické. No vidíš, ani ty mi neveríš, Pavla, ale ja som to cítil tu na celej koži, na celom tele. Ó, Bože, Bože, čo sa to s nama len stalo? Otrasná tma. No tak tomu ver. No my nej musíme trčať. Práve teraz na konci šichty. Už som sa mal dávno chystať za frajerkou. Za to tvojho buchcov, čo? Som mal vyskupovať jedlo na tú dovolenku v Chorvátsku, veď vieš. Ešte je zaujímavé, že ty stále rozmýšľaš iba o tom, ako by si mal voľno. Predstav si, že ten môj brat kamionista a niekedy až 3-dennú šichtu v kuse. Ty zase furt iba meleš o tom, že máte kamionistu v rodine, keby to bol titul. Sústreď sa radšej na pátranie. A počúvam, asi tak pátria? A práve preto ste vy pochôdzkár a ja detektív. Konečne. Sme si mysleli s kolegom, že to vytuhneme. Tento večer rozhodne nie je stvorený na pátranie po nechutnom zločine. Áno? A už ste sa aspoň o niečo pokúsili? Páni čakajú, až sa im tá záhadná žiara príde zdať sama, že? Detektív. Vy tým výmyslom o žiare veríte? Prestaň! Môj brat tam bol, všetko to videl. Nehádajte sa. Hádky aj tak nikdy k ničomu nevedú. Existuje iba jeden spôsob, ako prísť na to, čo sa tu naozaj stalo. Aký? Poriadne to tu presnúť. Presne ako hovoril môj starší brat,
Som úplne paralizovaný a nemôžem sa ani pohnúť. Ani ja! Čo to má znamenať? Veď tá žena je mŕtva. Ako to, že ju vidím kráčať? Ja by som zasiahol, ale nemám ako. Detektív, čo budeme robiť? Počkáme. No tak predsa len na tom bude niečo pravdy. Všimli ste si, odkiaľ to svetlo prišlo? Mi sa zdá, že odtiaľ. Jak je ten hrob skoro manželov. Zdá sa, že máte pravdu. Idem to tam omrknúť. Vy skočte do mesta pre posilu a stretneme sa tu. Detektív, zvládnete to? Veď vonku nie je vidno ani na špičku nosa. A tajomným cintorínom kráčia mŕtve ženy. Detektív, čo ak sa vám niečo stane? Čo keď je to svetlo naozaj z vesmíru? Nebojte sa, mám bater. Láska naša, pochovaná spolu s nami o svetle vesmíru. Stáva moje telo, to dušu si necíti a patrí už vesmíru. Život môj je odteraz nekonečný, ako kus vesmíru. Mimozemské síly ovládli ma, lebo sú z vesmíru. Nerozoznám svet od života, už sa nevolám Emil Leona. Moje farby sú šedá a krv, oči, sa mi vysmiate. Odteraz má šílený strach, vo svetku vesmíru, do zeme zostane len prach, v útrobách vesmíru. Počúvam rozkazy bytosti, iní bytosti z vesmíru. Som len súčasťou plánu B, plánu z vesmíru. Cintorín v malom mestečku pri diaľnici si vyžiadal už desiatky obetí. Záhadná žiara, ktorá omračuje ľudí až na smrť a v zápäti z nich robí chodiacich vrahov, skľúčuje celý svet. Z obchodov záhadne mizne tovar. Prvý kontakt s mimozemskou civilizáciou. Je naozaj možné, že návštevníci z vesmíru chcú našu smrť skrz naše mŕtvoly? Snažil sa to vypátrať aj detektív z miestneho okrsku, ale zaplatil za svoje odhodlanie brániť spánok našich detí životom. Celá galaxia je šokovaná otrasným správaním obyvateľov smiešnej planéty Zem, ktorá sa rúti do záhuby a hrozí, že so sebou stiahne aj nás. Po vzore pozemského porekadla Kto chce kam, pomôžme mu tam, je tu relácia, ktorá všetko vyrieši skôr, ako to bude neslušné. Vítajte v relácii Plán zachovania. Ako zbavíme obyvateľov Zeme svojprávnosti skôr, ako prejde ich choroba na nás? Zaberie aspoň jeden plán, ktorý sme si pre nič netušiacu Zem pripravili? Prežije naša civilizácia, alebo bude zahltená balastom zo Zeme? Prepájam priamo na planétu Zem, kde už netrpezlivo čaká náš hlavný exekútor, vznešený kapitán Eros. Haló, počujeme sa? Samozrejme, potvrdzujem príjem a klaniam sa domovi. Ako to zatiaľ vyzerá tam na Zemi? Kto pozeral moju poslednú reportáž, stal sa svedkom exemplárneho prípadu, aké tu na Zemi otrasné. Dovolil som si zinscenovať malú autonehodu, ktorej následky boli viac než komické. My sme tvoj bravúrny krok napäto sledovali. Zarážajúce je, že emócia plaču a sklamania sa v tejto oblasti zvýšila iba na chvíľu. O to zaujímavejší bol dopad na lokálne médiá,
kde prevládalo rozhorčenie a prekrúcanie faktov, ale ani jedno slovo o našom pláne. Takže malichernosť na planéte Zem prekvita viac, ako je slušné. Presne tak. My sa vôbec nemusíme obávať, že sa zbavíme tohto panoptika v našej galaxii. Nebudem to zdržovať, iba pripomeniem, že diváci mali možnosť hlasovať za jeden z 3 plánov, ako efektívne a pútavo vymažeme patetický život z planéty Zem. Eros, zopakuješ nám prosím možnosti? Veľmi rád. Plán A predpokladal vymrštenie planéty Zem do Slnka, ktorá by tam zhorela a ľudstvo by tým celé zahynulo. Plán B mal oživiť armádu nemrtvých, ktorá by pomaly zničila celé ľudstvo a každého človeka na jej povrchu. A plán C, vytvorenie časových anomálií po povrchu Zeme, ktoré by narušili pomaly kontinuitu ich histórie a tým by ľudstvo zahynulo. Nie, možnosť cestovania v čase na planéte Zem prípadá nesmierne komická. Pozemšťania totiž neovládajú všetky paradoxy cestovania v čase a veľmi nerozvážne začnú meniť vlastné dejiny. Áno. Pozemšťania nevedia, ako ovládať technológiu cestovania v čase a práve preto by sa pomaly vykinožili sami. Máš pravdu, Eros. A je to jasné, na poslednom mieste je plán A, na druhom plán C a v hlasovaní najlepšie dopadol plán B. Prijímam rozhodnutie galaxie vykonať plán B. Oživenie mŕtvych. Myslím, že môžeme začať. Vidíme sa čoskoro v relácii Plán zachovania. Kde je detektív tak dlho? Čo ak sa mu niečo stalo? Možno niečo vypadrá. Možno čaká na tie posily, čo sme mali poslať. Tie už tu dávno mali byť. Alebo ho dostalo to záhadné svetlo. Až bude vyšetrovanie takéto pomalé, takéto miliandravé, tak zoberiem ja celú vec do vlastných rúk. Ešte uvidíte. Polícia robí, čo môže. Čo robíte? Nič nerobíte. Ustavične iba čakáte na posily a komunikujete s novinármi a s televíziou. Prestaň. Zase máš tu svoju divnú náladu. Ja vás chápem. Vy ste výbušná povaha. Môj brat mi o vás veľakrát rozprával. Ježišmaria, muže môj, vidíte to? Čo to je? To je náš sused. Ale veď on je... Preboha, robte niečo! Vypadol som dole celý zásobník. Kde je detektív? Kde sú posily? Pozrite sa, čo robí. Držte ho nejak, ja idem po tie posily. Ale ako, veď odchádza naspäť na cintorín. A berie zo sebou aj ten vysavač. Na čom je ten vysavač? Však je mŕtvý. Možno je to posledná vec pred smrťou, nad ktorou ešte rozmýšľal. A už to nie je človek, ale ešte si niečo zo života pamätá. Ale ten vysavač je náš. Ten vysavač som mu doniesol z Talianska. Ale je mŕtvý, nemôže mať vysavač. Komu povedať? Komu povedať, nech ho vráti, alebo mu ho zober? On má určite niečo spoločné s tým záhadným svetlom. Viete čo? Počkajme radšej na tie posily, je to fakt nebezpečné. A kto to celé zoberie vo vlastný kruh? Ha? Okamžite sa zober a sa nevracaj bez vysavača. Ja! To, čo má znamenať? Mal si zabíjať, nie kradnúť. Ty ľudský červ, mal si ich všetkých zabiť. Koho mám teraz oživovať? A na čo mi je vysávač? Ustúp od toho vysávača! A ruky hore! Kto si a prečo si pristal na tomto cintoríne?
Prečo? Pripadá vám to snáď divné? Nebodaj sa vám vznešená návšteva z šíreho vesmíru nepáči? U nás návštevy neoživujú mŕtvych. To je predsa nehumánne. A je humánne oblbovať masy a nútiť ich nakupovať veci, ktoré nepotrebujú? Tak pozor, kamarát. Všetko, čo som si kedy kúpil, tak som aj naozaj potreboval. Tak ako všetci ostatní ľudia. Nechápete. Nič nechápete. Pozrite sa na tohto chudáka. Typický človek. Musí mať. Aj keď je mŕtvy. A čo sa vlastne stalo s jeho snúbenicou a s tým detektívom? Neviem. Naposledy som ich videl, ako sa brodili bahnatým polom do Teska. Čo si za zviera? Zviera? Precestoval som snáď milióny svetelných rokov, aby si ma nazval zvieraťom? A vy, čo večer doma iba sedíte a čakáte na svoju súťaž alebo svoj seriál, vy nie ste ako zvieratá? Pamätáte sa, ako sa vaši vedcia smiali, keď naučili opicu stláčať gombík, aby jej vypadol banán? Nie, my nie sme zvieratá. To vy ste zvieratá. Kto si? A prečo si prišiel sem? Tak hovor! Som zástupcom znešenej rasy z planéty Oxon. Už dlhšie sme s vami chceli nadviazať kontakt, ale vy ste boli tak zaneprázdnení sami sebou, že sme nás museli nechať tak. Mysleli sme, že to ďalej takto nikam s vami nepôjde, ale vy ste vo svojej hlúposti museli zájsť ešte ďalej. No ale my neoživujeme mŕtvych. Ale my neoživujeme mŕtvych. Nie! Neoživujete. Vy iba vypúšťate tú vašu hlúposť do celého vesmíru. Mysleli ste si, že vás nesledujeme? Nie je v našom záujme vám škodiť. Ale od momentu, kedy sme boli schopní zachytiť to vaše vysielanie, išlo to s našou civilizáciou iba k horšiemu. Chytáte naše vysielanie? Bohužiaľ. Poznáme všetky vaše primitívne hlúpe relácie, primitívne seriály a hlúpe reklamy, reportáže zo smotánky a čítame tie vaše trápne blogy a statusy na Facebooku a čo je najhoršie, poznáme vašu populárnu hudbu. Bože, to je niečo tak odsúdenia hodné. Najväčší mentálny odpad celej galaxie. A všetko produkujete práve vy. No hlavne, že vaše vysielanie je lepšie. Samozrejme, že je lepšie. Máme kolektívne vedomie, schopné vnímať niekoľko úrovní naraz. Kdežto to vaše všetky, čo malo, už dávno stratilo. My sa posúvame dopredu a vy iba hlúpnete a žerete. Počkajte, to znamená, že keby sme si naladili ich vysielanie, tak máme viacej programov. Vidíte? Viac. Všetkého iba viac. To je tá vaša hlúpa kultúra. Hlúpa. No tak. Prestaň. Nechaj ho tak. Možno nám ešte niečo povie. A čo sa chcete ešte dozvedieť? Veď už nie je o čom hovoriť. Iba o hlúpych panákoch v televízii. Vlastne má pravdu. Vidíte? Preto vás musíme zastaviť. To vaše maličké konzumovanie samých seba musí skončiť. Predtým, než zničia nás. Ste ten najväčší vírus v celej galaxii. Tak dosť. Ja nikto nebude urážať si na súkromnom pozemku, tak zmizni tam, odkiaľ si prišiel, ty mimozemský črev. To vyzerá ako spúšťací mechanizmus. Nie! Nestlačaj to! Ešte nie sú nastavené cieľové súradnice. Ak to teraz stlačíš, celá loď zanikne v čiernej diere. A práve tam ťa idem poslať. Nie! Čo sme to spravili?
Práve ti kúpili jednosmerný lístok, tam kam patríš, ty mimozemský červ. Ste ale hlúpi. Bez cieľových súradníc sa loď stratí v hviezdnom prachu. A vy tu zahyniete so mnou. Tak nie. Čo budeme teraz robiť? No neprepadne letenka do Chorvátska. Neboj sa! Ty si užiješ západ slnka na pláži. Brat môj! Môj druh od volantu, ako si sa sem dostal? Ale nedalo mi, tak som pátral po tom záhadnom svetle na vlastnú pesť. Nebojte sa, viem, ako sa zachránime. Tam je tajný východ. Za mnou! Poďme! Ježišmaria, ešte ten vystavač. Milý priateľ, práve si bol svedkom nepríjemných udalostí, ktoré sú založené na pravdivých výpovediach. Môžeš dokázať, že sa to nestalo? Možno keď pôjdeš domov, tak v temnej uličke ťa budú sledovať postavy v čiernych kabátoch. Ale ty nebudeš vedieť, že sú zo šíreho vesmíru. Vedci už veľmi dobre vedia, že teraz aj v tejto chvíli nás sleduje iná civilizácia. Znie to neuveriteľne. Ale tiež sme sa kedysi smiali na kolese, na platónskej jaskyni, atómovej energii, lietadlu žiarovke a nesmelým začiatkom televízneho vysielania. Je možné, že doba, v ktorej máme internety a sociálne siete, v dobe, kedy sme schopní uveriť viac obrazovke ako zdravému úsudku, je zároveň dobou, ktorá odmieta prijať otázku, či náhodou nie sme iba zbytočným nádorom vesmíru. Pravdu nám ale odhalí až budúcnosť.